stand-up komička Evelyn Kramerová, Pokazilo sa mi auto, jedno, druhé, tretie, nabúrala som sa s Fiatkou, proste toto je môj život teraz. herec Marián Miezga Čakáš, kým to zatuhne? Niečo ako modurit napríklad? a ďalší zábavný súboj Ty sa bojíš? Nemám sa čo. Dobre, tak ani my. vo vašej obľúbenej show Dajme. A čo chceš ty? Nie, ja chcem to, čo chceš ty. Dobre vedieť. Dnes o 20:40 na Jojke. Doprajte svojmu podpazušiu najlepšiu starostlivosť. Antiperspiranty Nivea Dermacontrol. S hyalurónom a provitamínom B5 posilňujú ochranu pokožky pred podráždením. Chránia proti poteniu a zápachu. Nový rad Nivea Dermacontrol. 8 z 10 žien by prešlo na antiperspirant Nivea Dermacontrol. A čo vy? Čo to bude dnes? Mám tu niečo pre každého. Kúp napríklad kávovar Krups na prípravu nápojov jediným stlačením alebo kvalitnú súpravu riadu na varenie Tefal. Čo do polnoci objednáš? Ráno v Alza boxe máš Alza SK. Keď ceny idú hore, Dr. Max zlacňuje. Oslávte s nami 20. narodeniny so zľavami 20% a viac. A teraz výhodne aj Calcium Chloratum Teva. Generáciami overený liek na podporu liečby zápalových ochorení. Panadol Duo. Silná úľava od bolesti až na 9 hodín. Dvojitá sila v jednej tablete. Teraz so zľavou 20%. Esenciále Forte. Na podporu prirodzenej regenerácie pečene. Lacnejší o 20%. Dr. Max. Jednotka v starostlivosti. Už 20 rokov. Dermacol, tvoje nejoblíbenější hračka. Objevuješ s ním svět, víš, co teď letí a po čem sáhnout. Vždy máš názor, i když každý den jiný. Měníš se mi před očima a stejně si to pořád ty. Jsi moje inspirace. A i když nade mnou občas protáčíš panenky, přinášíš mi štěstí do života. Každý den mi ukazuješ, jak svět může být krásný. Dermacol, krása je v nás. Už ste to počuli? Terno šupakúpa. Rajo smotaná kyslá za 65 centov, Nescafé Classic instantná káva za 5,99 € a magnézia minerálna voda za 55 centov. Terno. Všetky obchody nás nezlákajú na nízke ceny. Ale ktoré si vybrať? Nízke ceny, alebo nízke ceny. Väčšinou sa ukáže, že sú to len nafúknuté reči. Keď chcem naozaj ušetriť, moja prvá voľba je jasná. Senzačne nízke ceny v Kauflande. Zvoľte si aj vy. Senzačne nízke ceny. Kaufland. Nuda, čo? Až kým? BTF. Všade s tebou. Pohne tvojim dňom. Vidíš? Skvelá chuť ťa rozhýbe. Chceš to zdieľať. Z BTF to zažijete spolu. Jednoducho zatra s nudou. Všade kúpiš, všade s tebou. Celý život som hral futbal. Bez neho by môj svet nebol dokonalý. Už ako dieťa som sníval o veľkých zápasoch a na každý šampionát v telke som sa nesmierne tešil. Tento rok si najväčší futbalový sviatok vychutnám tak ako nikdy predtým. Lebo už aj futbal je na Jojke. Majstrovstvá sveta vo futbale 2026. Už čoskoro na Jojke. Dom plný starých hriechov. Prečo neznášate svojho brata, Edgar? On ma neznáša viac ako ja jeho. Rodina, v ktorej sa neodpúšťa. Éra môjho brata sa skončila. Čo chceš? A firma, kde pomsta znamená úspech. Tento liehovar vždy patril Kráľovičovcom. Otec urobil také rozhodnutie, aké urobil. Peniaze, moc a česť.
Zabudáš, že kto tu má zbraň. Televízia Joj uvádza Mala by si rada svojho otca, aj keby nebol taký bohatý. Ešte radšej. strhujúcu rodinnú ságu Ja sa tu snažím o záchranu našej rodiny, Edgar. Robíš všetko preto, aby si ju zničila. plnú hereckých hviezd, Toto, ako ste si radšili všimnúť, je krv. Potrebujem zistiť, akú hru hrá. ktoré si zahrajú osudovú hru. Vojna, tak vojna. Od zajtra tu budú platiť iné pravidlá. V novom slovenskom seriáli Osud už v pondelok o 20:40 na Jojke. Strata pamäti. Mám Alzheimera a do hlavy mi vysielajú impulzy. Mu nečakane odkrýva Čo ak sme zavreli nevinného? Máme šancu napraviť to. nebezpečné súvislosti s vlastnou minulosťou. Čo mi chceš naznačiť, Roy? Bol som dobrý poliš. Russell Crowe Ľudia vraždia z najrôznejších dôvodov. v mysterióznej kinopremiére Spiaca hrozba. V nedeľu o 20:40 na Jojke. Restart po mateřský, to je peklo, to já už bych nechtěla. Jsem úplně na dně. Něco pro Lucii napíš v tom našem seriálu. Ty nejste úplně vyřízený. Jak se hlí. Romantická komédia o tom, A od kdy plánuješ ten náš nový hezký vztah? Já to vidím na říjen. Je květen. Kolik budu muset ještě přežít mužů, když najdu někoho normálního? ako prežiť svojho muža. V piatok o 20:40 na Jojke. Karty sú rozdané. V novom slovenskom seriáli Osud už v pondelok o 20:40 na Jojke.